Počkaj, ty Bieke, pomalšie. Dvojité V8, delta 6, MCU, Julča 450. Očúvaj ma, Tibike. A tam nájdem aj také normálne, že také, že japonské porno? Dobre. No tak ti veľce pekne ďakujem. Maj sa. No. Toto čo má ako znamenať? Že Vicky Liex. A do čerta. No ukáž. Freddie Mercury žije. Určite. Obama je beloch, ktorý sa dal začierniť. AIDS sa po Európe začal šíriť pukancami. Ale svine jedny hnusné, smrdlavé. A to čo sa toto stalo? To kde som sa ja nabúral?